dnešné už prázdninové zastupiteľstvo bolo kratšie, ako býva zvykom. Nemali sme tam veľa dôležitých bodov, ale aj napriek tomu vždy na každom zasadnutí zastupiteľstva sú tzv. Majetkové body, kde teda poslanci schválili trom obciam Trenčianskej Jastrabie, obec Uhrovec a obec Beckov, pozemky pod vlastne pri cestách a pod chodníkmi v týchto obciach. Buď ich chcú rekonštruovať, respektíve stávať nové chodníky za 1 euro. A obci Trenčianskej Jastrabie ešte v rámci a kvôli plynulosti cestnej premávky sme schválili aj pozemky pod autobusovou zástavkou a obci Uhrovec, dobre viete, že v obci Uhrovec máme aj ako Trenčianska župa majetky, je tam rodný dom Ľudovita Štúra a Alexandra Dubčeka. A vlastne to námestičko predtým sme schválili, a teda poslanci schválili, aby toto dostala obec Uhrovec za 1 euro, ktorá chce na to získať eurofondy a spríjemniť, zmodernizovať, zrekonštruovať toto námestičko pred rodným domom Ľudovita Štúra a Alexandra Dubčeka. Obec Beckov som už tiež spomínal, tiež plánuje zrekonštruovať chodníky pod našimi pozemkami, takže všetky tieto tri obce dostanú tieto nehnuteľnosti, pozemky za 1 euro. Čo sa týka zverejania nehnuteľného majetku kraja, viete, že minulý rok sme okrem iných zrekonštruovali a zmodernizovali cestu v Bošiackej doline v dĺžke takmer 5 kilometrov. Túto cestu vlastne poslanci majetkovo odovzdajú do správy ciest Trenčianskeho samosprávneho kraja. A keďže župa chce v najbližšom období a súťaž už prebieha vybudovať novú okružnú križovatku v meste Puchov na Strežineckej ceste 2/507, tak potrebujeme vysporiadať majetkovoprávne pozemky pod týmto novobudovaným kruhovým objazdom, tak poslanci schválili kúpu týchto pozemkov pod túto novú okružnú križovatku, ktorá sa pevne verím začne budovať v priebehu roku 2024. Završili sme dnes proces schvaľovania výdajnej školskej jedálne pre našu strednú priemyselnú školu na Myjave. V súčasnosti to bolo tak, že jedáleň aj s kuchyňou bola na internáte, ktorý je vzdialený od tejto priemyslovky necelý kilometer, a touto výdajnou školskou jedálňou chceme zvýšiť počet záujemcov, či už zo strany učiteľov, ale aj zo strany žiakov, študentov o stravovanie sa, takže my prinesieme vlastne tie jedlá z tejto kuchyne na internáte na Myjave priamo deťom na túto strednú priemyselnú školu. Čiže toto poslanci dnes schválili, zaradenie tejto výdajnej školskej jedálne do siete školských zariadení. Centrum sociálnych služieb v Novom meste nad Váhom bude mať dve nové sociálne služby. My postupne vlastne podľa tej stratégie a koncepcie budovania a poskytovania sociálnych služieb v Trenčianskom kraji pridávame týmto jednotlivým zariadeniam nové sociálne služby. V tomto prípade pre Centrum sociálnych služieb v Novom meste nad Váhom sú to dve služby. Je to odľahčovacia služba. Tá odľahčovacia služba znamená, keď máte príbuzného rodinného príslušníka, ktorý je starší a nechcete ho nechať napríklad ísť na dovolenku alebo niekde na nejaké 2-3 týždne, tak môžete tohto svojho príbuzného dať do tohto zariadenia sociálnych služieb a takýmto spôsobom odľahčiť vás ako rodinných príslušníkov, samozrejme za poplatky, ktoré sú stanovené zákonom a vyhláškami. Takže je to nová odľahčovacia služba, aj toto zariadenie sociálnej služby bude môcť na takéto obdobie 2-3 týždňov vlastne prijať takýchto ľudí, rodinných príslušníkov, ktorí teda buď pôjdu na dovolenku, alebo niekde na dlhšie obdobie cestujú. To ďalšou službou, ktorú zavádzame tomuto Centru sociálnych služieb v Novom meste nad Váhom, je tzv. Služba monitorovania a signalizácie potreby pomoci. A to je ten náš projekt, ktorý župa získala ako jediný na Slovensku. Je to projekt, kde teda chceme aj cez toto zariadenie poskytovať túto službu rôznym ľuďom, nielen v okrese Nové mesto nad Váhom, Myjava, ale aj v Trenčíne.
táto služba bude znamenať to, že keď je človek o samote sám doma, tak ak sa mu niečo stane, je monitorovaný. Tu chcem znova zopakovať, už niekoľkokrát to opakujem. Nie sú tam žiadne videokamery v tých domácnostiach, tých bytoch, tých domoch, kde samostatne žijú títo ľudia. Nie sú tam žiadne nahrávacie zariadenia. Je to cez moderné technológie, cez rôzne senzory, cez senzoriku, kde teda, ak sa niečo tomuto človeku stane, tak môže mu byť privolaná včasná pomoc, či už sú to susedia, jeho rodinní, príbuzní, známi, alebo je to samospráva mesta alebo obce, kde teda ide signál, že s týmto človekom, ktorý žije samostatne v domácnosti, sa niečo deje a takýmto spôsobom mu môže byť zachránený veľakrát aj život. My v súčasnosti máme do tohto projektu prihlásených viac ako 100 takýchto ľudí. Ten projekt chceme naplniť na kapacitu 800 ľudí, takže ak majú záujem aj ľudia, kde vy vysielate s vašimi televíziami, tak chceme vás poprosiť a požiadať, ak by ste aj cez vaše komunikačné médiá informovali o tomto, si myslím, jedinečnom a peknom projekte, ktorý dokáže v budúcnosti zachrániť, si myslím, že veľmi veľa životov práve tých ľudí, ktorí žijú samostatne v domácnostiach. A posledná vec, ktorá bola, zmenili sme od 6. júla v dozornej rade Kreatívneho inštitútu Trenčín, ktorý vlastne je spoločná nezisková organizácia zriadená Trenčianskym samosprávnym krajom a krajským mestom Trenčín. Nastupí od 6. júla za Richarda Takáča pani poslankyňa Zuzana Máčeková. To bola jediná taká personálna zmena, o ktorej hlasovali dnes poslanci. V diskusii sme sa dnes venovali dvom témam, obidve témy súvisia so zdravotníctvom. To prvou témou bolo odovzdanie vlastne petície s podpisom takmer 35 000 ľudí, ktorí nesúhlasia so zaradením nemocnice s poliklinikou Myjava a nemocnica Partizánske do prvej kategórie vlastne týchto nemocníc. Chceme, aby tieto nemocnice zostali v tej druhej kategórii, ako tomu bolo doteraz. A odovzdali sme túto petíciu pánovi ministrovi zdravotníctva minulý týždeň. Budeme aj ďalej bojovať za to, aby naozaj tieto nemocnice, napríklad Myjavská nemocnica, ktorá široko ďaleko nemá žiadnu ďalšiu nemocnicu, žiadne ďalšie zdravotnícke zariadenie, ktoré by mohlo pomôcť, aby ostali zachované aj Myjava, aj nemocnica Partizánske v sieti v druhej kategórii. A veľmi pertraktorovanou otázkou je vlastne teraz zrušenie detských pohotovostí. Viete, že v Trenčianskom kraji máme 9 okresov, v 7 z 9 okresov fungujú teraz tieto detské pohotovosti. Púchov zabezpečuje naša nemocnica Považskej Bystrici a okres Bánovce, kde nie je tiež v súčasnosti. Takáto detská pohotovosť tu zabezpečuje okres Trenčín. A ministerstvo zdravotníctva chce nastaviť počet detských pohotovostí v Trenčianskom kraji iba v 3 z 9 okresov. Považskej Bystrici, v Trenčíne a v Prievidzi. Myslíme si, že to nie je dobrý krok, pretože tie deti, ktoré žijú na okrajových častiach kraja v tých okrajových okresoch, nebude im poskytnutá dostatočná včasná zdravotnícka pomoc, zdravotnícka služba v tom prípade, ak im bude naozaj zle. A tieto detské pohotovosti majú naozaj dôležitú úlohu, dôležitú vec, pretože vedia aj tí detské lekári povedať, že či má ísť ďalej do nemocnice, alebo teda mu predpíšu nejaké lieky a môže sa ísť toto dieťa domov liečiť. Takýmto spôsobom budú v budúcnosti všetky deti posielané do nemocnic, pretože to chcú nechať pri nemocniciach, tieto tri detské pohotovosti, a takýmto spôsobom si myslím, že budú nemocnice ešte viac zahltenejšie, ako je tomu doteraz. A myslím, že to poskytovanie zdravotnej služby, tejto urgentnej zdravotnej služby práve pre tých mladých pacientov bude v budúcnosti obmedzené. Čiže budeme naďalej bojovať o to, aby tá sieť detských pohotovostí zostala zachovaná v Trenčianskom kraji tak, ako je tomu doteraz.